Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videjku s Minecraft. V dnešnom videjku idem stavať časovnú bežky. A vás to mi hore práve, ja neviem. No ja idem tento chod zase som ho trochu postavať. Ľudia, ja by som chcel proste taký vchod proste jak do chvámoch. Teraz vám vyskočila fotka. No, dáme Andesy, lebo mám ho veľa, jak neviem kde. Alebo počkať, čo sa dá? Nie na nič. Andesy, Iron, počkať. Iron support veľké. Ľudia, ja vám tu dám potom tamhle a tu nájdem stavať proste, jak sa craftia, alebo počkať, tu na sa preklikám dajako inšpiráciu, nájdem, čo by som mohol dať crafting, kam, jak sa toto craftí? Painting, ľudia, neviem ako sa to craftí, asi sa to ani nedá vycraftiť. Ľudia, mám to osvetlenie, idem osvetliť tú cestu tam dole, no, tomu posteji, polu, no, tu mám, tu na točkách nosno. Dobre mám. Dobre. Dobre. Ja to ešte viac tak dám. Dobre, to mi malo vystačí na celé to poléle. Ľudia, prepáčte v tých častiach, ktorých som ticho, tak prepáčte, lebo mohlo by to byť. Pošujem sa potom, jak bude tma, ako to vyšlo. No. Dobre, teraz idem sa postavať do toho, čo som chcel. Čo by som to robil z tohto materiálu? Nie, lebo to vlastne bude... Počkať. Ľudia, v tomto videjku asi budeme iba vlastne... Dobre ľudia, to na vám hodím timelapse a vidíme sa práve to bude minúta možno, ale tam na dosť dlho, takže vidíme sa o chvíľu. Ľudia, ani som tu nemusel dávať timelapse. Nie to na to. Toto si dám. OK. Som ani nemusel dávať timelapse. Takže som tu bol pár sekúnd. To aj vystvihnem. Dobre. Ako to vyšlo. Dobre, celkom má.
Ľudia, mám ešte lepší nápad. Ja to porobím naspäť a nejde to. Ja nemám andešit. Mám. A meči to budem dávať. Či je to tu? Dobre. A tak toto budem asi celé robiť. No, dobre. Tak toto môže byť podľa mňa celé bude, tak? Ľudia, ak sa vám toto videjko páči, sa nechajte like a odber a zvonček, nezabúdajte na to. Ďakujem na druhom kanáli, ja odberiť, čo proste mi pribúdajú denne, hej. No ľudia, už sa stmieva. Dobre. Yes, mi to vyšlo povešne. OK. Dobre. Blbo to mám urobené. Ako ináč. A takto by som robil ličovú lubejšku. Mne sa to napríklad páči, idem sa posvieť na to. Jak to je osvietené. Ako dosť pekné. Mám to... Tu nadám iba. Tiež. No. Počkam, nech to smyšne. No. Tak to mám osvetlené. Mne sa to napríklad dosť páči, takto osvetlené. A ešte k tomu tie kvety, čo tu svietia. No. Dobre ľudia. Aj to pole by som mohol pomaly nejak sa automatišovať. Ako tým creatom. No. Asi viem aj jak. Áno. No. Nebude to úplne automatické, ale bude to mnoho rýchlejšie, než keby sa to mám tak ako normálne. No. Ľudia dole v komentároch, keď budú šapnuté. Nezabudnite mi to shodnotiť, ako sa vám páči táto tu stavba. Okay. Ľudia, napíšte mi, a či by ste chceli aj Robloxy na tomto kanále. Ja som myslel teraz, že by som mohol vlastne na druhom kanáli hlavnom natáčať Roblox. No to sa veľa Robloxy by mi to dal. Neviem, napíšte mi. Dobre. Ona by nechcel spadnúť. OK. Dobre. Dal som aj dejku, to budem dovábať ešte. Berem. A nejde. Mám plný inventár. Dobre. OK. Voda. Dobre. Ľudia, to už dorobím vo škríne a vidíme sa pri ďalšom videjku, čo už bol autobus.